To je už asi 10. videopozvánka. Ahoj! Takže 2.3. v Britishi je presťahovaný teraz na Kolárku. Bude koncert náš, nerob, ale náš, že The Fraternity, Kýblu Mačiek a Dlhého vedenia. Je to, áno, to stojí to 3 eurá a je to o 8. O pol 9. Alebo o 9. O 9. Ale už o 8 buďte, lebo to bude sranda. Choď jej povedať. V takomto kolektíve sa nedá pracovať. Ale dá. A máme pripravené Od rána jebe bubny. Máme pripravené nové veci. Natáčaj ďalej. Takže určite sa pobavíte. Povedz, čo v tom, že som... Neviem. 2.3. cibulu nemá. Bude tam Kuba a jeho frajerka. Aďa musí byť hrdá. To je pre Aďu. Inak škoda, že to nevyrábať. Škoda, že to není zároveň rapkač, to by si mal... Že iné, že mňa to napadlo. Si nevieš vypnúť to piči.